Takže ahoj pri ďalšom videu. Dneska tu mám taký zaujímavý celkom kúsok. Môžeme si povedať aj nejakú tú históriu, ako vznikol. A je to firma Mine Knives, čiže nejaké nože. Mine, ale táto firma je relatívne nová, s tým, že odkazuje na starú firmu, z ktorej zišla. A to je firma MAM, portugalská, čiže aj táto firma Mine pochádza Portugalska vznikla vlastne nejakým tým rozdelením tej firmy, neviem či aj tých rodinných nejakých väzieb, lebo akože chceli ísť nejakou inovatívnou cestou a tej tradičnej firme im to asi nedovolili, tam si veľmi zakladali na tých tradíciách, aj keď úplne nejaké také high-tech vychytávky tu nechytajte, ale je tu zo pár takých drobností, ktorý tento nôž posunuli o level Vyššie. Takže v prvom rade je to ocel 440 ačko ten pôvodný výrobca mám používal 420. Pri takýchto malých nožoch je to také diskutabilné, že či to treba nejaké extrémne lepšie materiály tých čepelí, nakoľko my potrebujeme čo najrychlejšie tu čepel nabrusiť aby držala ostrosť a relatívne odolávala nejakej korózii, čo táto 440A odoláva tej korózii oveľa lepšie ako tá 420 a Takže prvý taký rozdiel, druhý je v rukoveti, aj keď nie som si úplne istý, nejaké tie špeciálne edície od tej firmy mám, vyrábali takisto s nejakou rukoveťou, aj inám, že tam len klasiky preferovali, že je to portugalsko, tak nejaké olivové bubingu a tak ďalej. Ale nevidel som tam, nie som si istý, či tam je niečo aj z orecha keďže ja milujem tieto rukovete z orechového dreva, hlavne keď je to takto do hnedého, tak som si musel zaobstarať aj tento nôž. Ešte chcem povedať, podľa mňa trošku pri tom rozdelení, oni trošku vybrakovali tú starú firmu Mám, tu mám na ukážku môžem ukázať. Keď už chceli, tak by som vytvoril nejakú značku na zelenej hľúke a nevybrakoval tú starú fir firmu, keď už sa rozhodli odísť. Tu dole je ten, mám, vidíme, že tá rukoveď je taká špachtlovitá a túto už si to zobrali nejako tak do toho dizajnerstva. Lepšie sa to drží v ruke, to musím podotknúť. No a je to také trošku viacej, gulatejšie, tento originál mám, je taký špachtlovitý, taký nejaká taká základná rukoveď, ale tiež sa veľmi dobre drží. Takže oni použili, aj keď sa chceli odčleniť, použili vlastne nejaké takéto logo, aj tú značku, ktorá by si niektorí ľudia, ktorí sa do tých nožov nejako nevyznajú, mohli pomýliť s tým, že oni si chcú kúpiť ten originál MAM a v podstate si kúpia nejakú tú novú verziu. Ešte musím podotknúť, či som to spomínal, tá firma MAIN sa presunula do Litvy, kde pravdepodobne to spraví aby bola konkurencia schopnejšia. Takže to vyrábajú nože v Litve a musím povedať, že v top kvalite alebo je tam nejaká dobrá výstupná kontrola. Takže to len tak na porovnanie, on je aj tá firma, má to ten napríklad s bronzovou úpravou, ešte sú aj s titanovou, tak vyrába tá firma má taktiež, asi zobrala to know-how od tej starej firmy a má zo pár, zo pár druhou nožov aj v tejto úprave ale oni to nejako tak celkom dobre rozdelenili, že je tam talianska, španielska, nemecká a americká línia. Plus ešte survival to je nejaký taký pevný. Takže lož. ako som už povedal, táto firma Maj si to rozdelila tie produkty do niekoľkých druhov. Toto je konkrétne tá americká línia, čiže možno vidíme tu nejaký ten americký zvlád na nejakých tých Bowie veľkých nožov, čiže nejaký taký predlžený drop point, rukovec smeruje smerom dole, pekný, kožený, faktže kožené putko, kde si to môžeme hoci kde zavesiť alebo ľahšie sa nám to aj vyťahuje z nohavíc, keď to máme vo vrecku napríklad. Ešte musím povedať, že samozrejme je to aj do toho púzdra, toto je, mám, ale oni sa mi zdá, že si vyrábajú vlastné tie úzdra, tak ak by niekto chcel tie nože nejako striedať, takže dá sa to aj takýmto štýlom. No chcem pozrieť tú inováciu, chcem poukázať na tú inováciu. Keď si pozrieme takto bližšie, vidíme, že ten priešok je do tvaru l a v tomto starom napríklad nie je. Čiže to l ono nám otláča trošku túto časť, čiže aj keď na púči, tak nedokáže sa až tak priblížiť, že by nám to seklo ako trvás pri opineloch. A takisto orechové drevo viacej odoláva tej vlhkosti a ešte k tomu je nejakým štýlom naimpregnované. Niekde píšu na stránkach výrobcu, výrobcu že tá rukoveď je ručne nejako dobrusovaná, do úplne hladká, ale musím povedať, že nebolo to úplne hladké, keď som, to, keď som si to kúpil z výroby, ale rukami sa to ohmatá. Niekedy je lepšie, keď to nie je až také hladké a keď to máte treba smokové vlhké alebo o niečo masné lepšie to v tej ruke drží. Takže vidíme tu tento veľkový nejaký taký liner ktorý vlastne otláča ako keby to drevo zavreté to pomocou poísky liner ktorá je tu vložená ajba v stave keď je to otvorené, tak je to poistené tou poistkou. Samozrejme, aj tu je to veľmi podobné, ešte aj ten tvar. Tak neviem, či tá firma má nie nevybrakovala aj nejaké stroje, alebo čo, ale je to veľmi, podobné a či to stojí a ja keď som ho kupoval, tak v podstate vyšiel na nejakých 24 eur sa mi zdá aj s poštou, čiže v Decathlone môžete kúpiť tú osmičku za 12-13 eur, čiže skoro dvojnásobok ceny Opinelu, ale má tu určité výhody, ako som ukázal, ukázal. lepšiu čepel, aj keď neviem, či teraz Opinel už nedáva tie sandviky, predtým dával Inoxy 420, nie som si istý. Taktiež musím povedať, že to má ostrú hranu, čiže práca s fire stylom ako uvidíme neskôr, alebo nejaké naškrabanie dreva. Je perfektná váha medzi 45 až 50 gramov, čo je taktiež super ako na nejaké také vintage, rustikálne EDCčko. Ja mám takéto nože, veľmi rád Hrúbka čepele nejaké 2 mm, celková dĺžka okolo 20 cm, dĺžka samotnej čepele do nejakých 9. Centimetrov asi niečo pod 9 Ale je to ideálne na také krajanie, drobné práce, ale takisto aj prácu. Možno nakoľko to má tú špičku takú jemnú, tak na nejaké drobnejšie vyrezávanie. Tak ja si myslím, že ten môž za tie peniaze stojí, aj keď takých tých ortodoxných zberateľov možno odradí. To know-how tej novej firmy mají že vybrakoval vlastne tú starú, lebo to logo sa nápadne podobá aj tá konštrukcia, aj ten systém, aj ten odkaz tej firmy a pritom sa rozložili, tak neviem, či to bolo nejaké také iba akože obchodné nejaké také rozloženie tej firmy alebo sa v skutočnosti tam došlo k nejakým problémom a museli sa rozdeliť. Každopádne ten nôž je perfektný a určite má miesto v nejakej zbierke alebo ako som už povedal nejaké také EDC do prírody na každodenné no Ešte musím povedať, že od výroby, neviem, či to oni ručne dobrusujú, ale ten uhol bol strašne, e, ten výbrus toho ostria bol nejakom tupom uhle, čiže on bol akože ostrý, ale vodorovne. Ako náhle ste ho trošku naklonili, treba do dreva, tak už bol problém a vyklzoval a nebolo to, ono nezarezával sa tak treba za ktorý je skoro vyťahnutý do nulky, ten plochý výbrus, to je taká fazetka, neviem, či to vidno. Ja som si ju trošku upravil, aby to malo taký agresívnejší ostrý uhol dobre to išlo aj do dreva. Čiže jednoducho sa ostri táto čepel odoláva korózii, je húževnatá a takisto aj tvrdšia oproti 420. E, teraz som pozeral, je v nejakých aj zľavách, ale už nemajú všetky modely, tak môžete to pozrieť na, na e-shope buškračov.cz alebo 4camping.sk alebo CZ, ale tam nemali úplne všetky modely ale určite sa dajú nájsť aj tento. Ak by sa niekto konkrétne toto vyzdravil že je to nejako laserom tam ani nezapustené ale alebo nejakou práškovou formou je to tam nastriekané to logo a takisto tuto načepeli, aby sme nezabuli aj vypálené na rukoveti perfektne sa drží a fakt jeden z mojich momentálne obľúbených nožov, takže určite odporúčam.